náhodou opačne inak? Poď, Kuku. Mali sme náhodou opačne? Kuku, máš to. Ale ore, poď to niekto volať, niekto to točí. Ale to skôr na tehlu niečo natočíš, jak na to. Neviem, kto má tehlu. Tak Poď, Mišo. toto mi dal. Čo tam tancuje, poďme, šapne oveď. Žudista vyjebaný. Ruku vyťahni najprv, to je ono. Pracuj, Kimura. Balans, balans. Toto ho trhali pre Kimuru, poď, pracuj na nej, prekroč hlavu. Prekroč hlavu. Lebo ti povedal. Iba kura a šalát. Jasne. Myslíš, že mal túru? Hej? Ale ide klasa toto. To je ono, pomaličku. Výslov, nemá výslov teraz? Please come to the second tatami. Please come to the first tatami. Silke Minar, Jakub Minarčík. To je ono, prásko, to je ono. First tatami. No. Mosík. No, sa šartuje. Ale príde. Dobre to máš, však má tam ten laket dole. To nebol sweep, wasn't sweep. To je sweep lesov. Ľubo teraz niečo dalo, že to nebol svet. Tomu druhému? No, nemá nič. Hore, Kuku, hore. Vstávaj, vstávaj, to je ono. To je nič, bráko, perfektné. Tam nemá niečo chytené. Kontroluj tú spodnú nohu, poďme, balans, balans, bráko. Triangel, no. Kuber, pozor. Vyťahni hlavu, poď. Potrebujú tie gati z ryby. Hlavu vyťahni, poďme. To je ona. Pekne, Už je pásnuté, poďme. Kopiče mu jebeno. To je ona. Úplne, že? Ja si pekne. To bude správne na čo som Please come to the first tatami. Gyere a egyes tatami a Szőke Minár, Csepedi Dragon Team. Please come to the first tatami. Jakub Minarčík. First tatami. Skvádrom na to. Si to nestrelno ten výpadol. To je super map. Určite musel mať. To je jasné. To nie je super neka, to bude som dvojka. Viec už išiel oslavovať do piča, už je pred možno. Ten už berie heroín niekde. No, už to nejde ani. Radšej odišiel, Však on došiel ku nám, policajtov. došiel ku nám a hovorí, že ja si tam dnes heroín, alebo čo. No ešte je tu, ale... Keď to nerobí, že stále možno nevieme. Extrémisti živám. Čo už tam máš niečo, že? Kto to bol piču? Dáva pozor na hlave, to myslím. Egyes tatami, Szőke Minár. Hladný huja, no. Chodíš to, ale pračuj, pračuj. 240 Jakub minút. Minarčík, first tatami. Please come to the first tatami. Vyťahuj kimono, pracuj na práve, pomer. Kimura, hľadaj to tam, triangel, tak, super. Prekroč. Ver tú ruku. Ne, nepríde, že by mal niečo. To sa dá spraviť, tak Ja nemyslím si, že za tak krátky čas. Nemyslím si, že s tým, čo povedal, že potrebujem, že si zarobe Rockstar alebo Monster. Please come to the second tatami. Vladimír Karajičan. dosť prednášam. Jakub Minarčík. Pekne. Jakub Minarčík, please come to the first tatami. Pač.
Minúta 40, Mišo, poď nepanikár, 5-0 vyhrávaš. Kľude to rob. A Mirek to nepásne. Nemá trošku nepovolený ten grip. Chytal zo spodu dáte. Koľko on to pretlačí normálne. Návrh koleno. Posun nohu mount, potlač to koleno jeho. Potlač to koleno, bude mount. Potlač to koleno, pravou rukou, potlač koleno, presadni. Čakaj. Áno, to chceme, udrž to. Nevadí, nevadí. Nech pásni do sajdu, poďme. 50 sekúnd, Mišo. Amerikána, brácho. Pozri, ak tam trčí tá ruka. Tyč. Brácho, Kimura tam to istí úplne. 30 sekúnd, 30 sekúnd. 30 sekúnd, poď. 30 sekúnd, Kimura, poďme. Last call for Jakub Minarczyk. Please come to the third tatami. Na čo sa Ideš má 7 energiu na finále. 10 sekúnd, Mišo. Udrž to. Aj keby, už to je jedno. 10 minút. Pekne, 10 minút.